Na začiatok sa usaďte do polohy, ktorá vám vyhovuje. Uvoľnite sa, ľahnite si, sadnite si, to nechám na vás. Zatvorte oči a 3-krát sa zhlboka nadýchnite a vydýchnite. V tomto cvičení budeme pracovať s našimi vnútornými stránkami, našim vnútrom. Každý z nás má svoje obľúbené miesto, kam rád chodievame. U mňa je to poľná cesta na vrchu kopca, kde rád pozorujem západ slnka. Je to nádherné miesto, plné pokoja. Na tomto mieste je lavička, na ktorú si môžeme sadnúť. Táto lavička smeruje k zapadajúcemu slnku, okolo ktorého je nádherná červená obloha. Na toto miesto k nám smerujú 4 cestičky. Ako sledujeme tieto cesty, úplne vľavo zazrieme pohyb. To k nám pomaly prichádza naše vnútorné dieťa. Sledujte, ako sa tvári. Čo z neho cítite? Nechajte ho prísť až úplne k vám. Usmejte sa na ňo a podajte mu ruku. Pritiahnite si ho pomaly k sebe a vezmite ho do náruče. Nechajte svoje vnútorné dieťa sadnúť vám na kolena. Zovite ho v náručí a povedzte mu, všetko bude dobre. Sme spolu. Zodvihneme oči k cestám pred nami a vidíme, ako k nám po ceste druhej zľava prichádza naša vnútorná žena. Sledujte majestátnosť tejto ženy. Sledujte jej silu, jej vyžarovanie. Vidíte už z diaľky, ako sa na vás usmieva. Vidíte už z diaľky, že aj keď sa necítite vy navonok silný, tak táto vaša stránka silná je. Len veľmi dlho bola nevypočutá. Pristúpi k vám, usmeje sa, poboská vás na čelo a sadne si po vašej ľavici. Po vašej ľavici sedí vaša vnútorná žena. Na kolenách sedí vaše vnútorné dieťa. Po druhej cestičke správa k vám pomaly, vážnym krokom, plným hrdosti, s vypätou hruďou prichádza váš vnútorný muž. Majestátnosť toho kráča na sebavedomie, ktoré ukazuje. Bolo vo vás veľmi dlho skryté. Tento muž k vám prichádza. Je vašou súčasťou. Pozerá sa na vás a s plnou vážnosťou prikývne. Ako by dával najavo dobre. Tak nastal čas. Ideme do toho. Príde k vám, sadne si po vašej pravici a položí vám svoju veľkú silnú ruku na vaše pravé rameno. Po chvíľke ohromenia začujete rýchly beh
Pozrite sa na poslednú cestu a po nej sa k vám ľudí vaša tá najdivokejšia verzia, ako si viete predstaviť. Vás je to ľudská podoba a tak je to vnútorné zviera. Mení sa, preskakuje z formy do formy a je úplne slobodný, slobodná. Vidieť, že ho vôbec nič netrápi, že je úplne voľný. Pribieha k vám a vy sa zase usmievate. Ten úsmev sa nedá zastaviť. Vidíte slobodu, tú vnútornú slobodu, ktorú máte. Vaše vnútorné zviera vás zrazu preskočí, robí salto vo vzduchu a pristane vám za chrbtom. Ucítite tú oporu, ktorá vám už dlho chýbala. V tom na vás dopadne tieň. Zodvihnete oči a nad vami je vaše vyššie ja. Jeho podoba sa môže líšiť od aniela po svetelnú Budu, po majestátneho orla, pomaly sa k vám znáša a s tou najväčšou nehou a múdrosťou na vás pozerá. Vznesie sa vám na ramena a vy v tom pocítite pokoj, lásku a harmóniu. V tomto momente ste úplní. Nadýchnite sa, nadzajte v tú dobru ako ešte nikdy a vypustite ho von. A so slovami som úplný môžete otvoriť oči. Ste späť. Raz a navždy.